Novú garáž dnes môžete mať aj bez zbytočného murovania. Stačí kliknúť na náš konfigurátor a ľahko si vyskladať garáž podľa svojich predstáv. Zvolenú garáž už zmontujeme priamo u vás. Celá montáž trvá iba 6 hodín a poradíme si aj bez ťažkej techniky. Máme za sebou viac ako 400 realizácií a svojej práci rozumieme. Sme rodinná firma a záleží nám na vašej spokojnosti. Hotová garáž je vďaka modernému vzhľadu a kvalitným materiálom na nerozoznanie od murovanej. Navyše vás vyjde o 60% lacnejšie, už od 1690 eur. Vyberte si svoju novú garáž na kľúč. www.garazenakľúč.sk